týraní. Sme sa týrali, veľmi sme sa týrali, lebo proste tam jazdia ľudia jak, neviem, jak v Indii, to je to isté, vlastne jak India, lebo tam nefungujú pravidlá, nefunguje semafor, nefunguje, kade máš ísť a motorečky pripravené, oblečení sme a ideme niekam tuto do hôr, lebo ideme sa skryť pre všetkými, ale nemáme vodu ani nič, len atakované máme. Mostík, poradný, albánsky. Chvíľku sme rozmýšľali, či tam nie je na motorkách, no, hej. Ale už toto je problém sa tu dostať dole, ne to ešte na tom moste. Nemám z toho najlepší pocit. Trošku sa to hýbe. Jakú to má nosnosť? Tetu je sa nabaliť čo najľahšie, do čo najmenej tašiek, ale potom to vyzerá takto. Musíte prať a sušiť. Ale nevadí, celkom to fičí. Hlavne treba merino.